Čaute ľudia, dneska vítam u ďalšieho... Au. Čaute ľudia, dneska vítam u ďalšieho videa a dneska si ideme zahrať Die of Death. Možno sa pýtate, čo je Die of Death? No, Die of Death je vlastne taká hra, vlastne jak Forsaken, lenže taká proste podobná Forsaken. Kebyže ju chcete vyskúšať, tak sa to volá proste Die of Death, áno. To je všetko. Dobre. Tak poďme rovno do hry. No takže ľudia, sme v hre a ideme proti Artful. To sa mi zdá, že je Knowledge Forsaken. Forsaken, what? Dobre, každopádne. No. Jasné, že už viem, jak to funguje. Toto je vlastne také... Nemáte tu charakterov, to sa na začiatku vlastne vyberiete charaktera. A tam už ste videli killera, vidíte ho. Keďže mám revolver a punch, chance a guest, tak idem agresívne. Ale nejde po mne, ani stojí, takže nemôžem ho snipovať, pretože stojí na mieste. Nestojí na mieste. Ťažké snipovať. Bo viete, to ide tak zle, vieš. Vidíte. Mám 0 staminy. Oh no. Nikdy si nedávajte 0 staminy, len 2 si nechajte staminy. Čo zrobil? Čo to je vôbec? Ono mi to dáva asi slowness, ne? Hej, dá mi to slowness. A to máme hackera. Prečo mám v každom skoro videu hackera, keľa? Čau. Napíšem mu. What's up? Jak sa máš, keľa? Gangnam Style. Opa, Gangnam Style. Ty, koľko som mu dal damage, ty, kokos. No, ide po mne. A už nejde. Máme 40 životov a nie sú tu medkity, ani také, že dropy na zemi. Také tu není. Je tu len healovanie od ostatných hráčov. Ale väčšinou si nikto nevyberie healy, pretože chcú oni žiť, nechcú healovať ostatných. No. Každopádne on ide po mne, jasné. No. Si sme mŕtvi. Musíme bežať o svoj život. Keľu. Čo to je? Jaký hitbox? No dobre, teraz sme mali Survivora a potom si skúsime Killera. Ľudia, máme tu speciálny round, volá sa to, že One Bounce a je to vlastne, že všetci sú killeria a je tu jeden jediný cepek, čo je proste Survivor a snaží prežiť. Neviem, kde je, musíme ho zabiť, to je Goku! Ultra Saiyan Goku. Nehyb sa, takému dáme. Áno, neviem čo som a mám vlastne, že útok, to, že som dal, že repress, tak to je také, že sa nemôže hýbať, že bude pozerať oko, keď sa otvorí, tak sa nemôže hýbať. Tango, vám ukážem teraz. Vlastne hodím takú spear a potom keď trafím, tak vlastne s ním budem, tak ho priťahnem a budem s ním na chaine, s ním. Proste, budem s ním spojený, tak. Immolate, neviem čo robí tá posledná vec. Neznášam tento game mod, pretože sa vždy bojím, že to budem ja.
Každopádne, let's go, máme to, vyhrali sme. Za chvíľu vás uvidím ako normálny killer. Vy uvidíte mňa ako killera normálne. 4, 3, 2, Ešte sme Survivor, ale musel som to natočiť, veď toto je predsa mapa z Forsaken. Tak to musím natočiť, nie? Však to je povinné. Máme tu killera, Kill Droid. Vlastne, hej. Vysvetľovať vám nebudem, pretože neviem veľmi čo robí. A máme Buildermana a Punch, takže sme vlastne taký guest a Builderman at once. Nejaké také. Áno, punchol som ho. On chcel vyletieť, ale ja som mu to zrušil. Let's go. A to je generátor. Generator. Ale neviem ho urobiť, pretože to nás nerobia generators. Hashtag so retro. Hashtag so nostalgic. Retro blast. Skúsim ho zabiť. Neviem, si na to. Oh. Tak niečo, ideme preč. Oh, wow, wow, wow. Oh! Au! On mi dal extrémne veľa damageu. What the hell? Potrebujem životy, pomoc, healte ma. Healujte! Oh! No, ľudia, ešte raz vám poviem. Nie sme ešte killer. Tak prečo to natáčaš? Pretože som reálne dostal gesta. Veď block a punch, to je úplný gest a ešte k tomu charge, ale charge tu neexistuje. Každopádne... No ľudia, konečne sme killer, ale máme tu jeden problém. Je special round, že evil scary. A tam ten maličký capek sa bude zväčšovať a bude nás zabíjať. Aj nás, áno, aj killera. Každopádne teraz sme vlastne taký... Jak to nazveme? Teraz sme taký Jason vlastne z Forsaken. Pretože... Proste toto je Pursuer, hej? A to je vlastne skin na toho. To je vlastne skin na neho, na Jasona. A vlastne, hej, takže tak. No, veľmi dobre nám to nejde. To si nemal robiť, kapo, to si nemal robiť. Tú rúžovú tabletku, hej. Kamo, oni mi úplne robia zle. Nepýtajte sa, čo som teraz hovoril, hej. To sú lijeky proste, pretože som tam chorý, no. Do keľu, nemáš zabíjať mňa, ale iných. Dobre, tak veľmi nám to nejde. Dokonca oni zabíjajú mňa a nie ja ich.
To je veľmi zlá vec, kebyže to nedošlo. Musíme ho zabiť. Tamtého. Dobre, zabili sme ho. Nie ja. Teda veľmi nám to nejde. A ide po nás monštrum, lonia. Mňa nechaj. A čo to je také ťažké? Veď mám reálne kam hororovú postavu, čo mi má pomáhať. A je to stále ťažké. Čo, kam? Nie ja. Zabiť. Dobre, mŕtvy. Ahoj. Prepačte, ale som locked in, vieš? Locked in. Aspoň nie som japer. Japetie má. Mŕtvy. Last man standing je to. Ja som neviditeľný, ja prišlo to štúdať. To je vlastne aké... No. To je vlastne taký ten... Raging Base. Na Jasonovi. To si neviditeľný. Nie ja, nie mňa. Áno, let's go, vyhrali sme. Let's go, trošku som bol locked in. Dobre, tak toto bolo asi všetko pre toto video. Zatiaľ. Trepu plnej sáček, ja mám plnej vláček, jedu jako lokomotiva.